aj rodičia Lindy prišli na letisko do Očovej. Čo vy hovoríte na tú jej záľubu? Ja sa bojím. Bojíte sa? Áno. Od začiatku? Od začiatku, ja mám rešpekt. Linda tá sa nebojí zase. Tá sa nebojí, ale... Od maličke je taká odvážna? Áno. A čo, ocko? Tak ja sa nebojím, ale je to riskantné. Riskantná záľuba. Budete jej držať palce? No, určite. Ešte, Čvánško, poď prosím ťa, ako keby tak troška. Hej, len to budeš musieť do smeru doťukávať. Ťa bude chcieť doľava. Niečo rozkázať. Ha ha ha.